Vítajte pri Nike Lige, ktorá má za sebou nekompletné 5. kolo. To najlepšie s trávnikov si tradične rozoberieme v našom magazíne Gól. Prajem pekný neskorý večer. Určite sa dnes budeme baviť o Komárne, ktoré vyhralo v našej najvyššej futbalovej súťaži historicky prvý zápas. Naopak posledný duel v Nike Lige má za sebou Sebastian Koša, ktorý smeruje do Realu Zaragoza. No aj po 5. kole zostáva Slovan v lige ako jediný stále 100%. To sú témy, o ktorých sa budem v štúdiu baviť s našim futbalovým expertom Martinom Mikuličom. Vítaj. Ahoj. Som rád, že si tu. V úvode som povedal nekompletné kolo, teda pre tých, ktorí sledujú Nike Ligu. Je to jasné, iba 5 zápasov, pretože pre technickú poruchu a problémy s potrubím sa nehralo v Dunajskej strede. Kuriózne, ale zažili sme to. Áno, zažili sme to, ak si dobre pamätáme. V Ružomberku sa to stalo, bolo to síce v zimnom období. Bolo tam nejaká chladiaca kvapalina, ktorá respektíve potrubie prasknuté. Ale nie je to úplne optimálne. Predsa len Dunajská streda môže vypadnúť z takéhoto zápasového rytmu, lebo vieme, že ani ďalšie kolo nebude hrať. Budeme sa samozrejme, ale my dnes rozprávať najmä o zápasoch, ktoré sa hrali. A to je tento program, ktorý máme za sebou s jediným víťazstvom domáceho týmu. A to je asi prekvapenie v rámci Nike Ligy. Áno, mňa najviac prekvapilo, že Košice doma zaváhali práve s Nováčikom z Komárna a to bolo pre mňa asi také najväčšie. Samozrejme, že super zápas Žilina s Trenčínom, bolo to síce ovplyvnené červenou kartou, ale 5 gólov, fantázia. Keď si spomínal Košice Komárno, tak práve týmto súbojom náš magazín začíname. Košičania tak budú musieť ísť opäť do plných. Skúsili to cez pravú stranu. Kružliak, mekučký center, Medved, ale mimo brány. Babišová lopta na bližšiu žrd, Jakubkovo priťuknutie, takmer vlastenec, ale trefil pripravený. Tak, teraz si Komárňania vydýchli ešte raz. Robo Pilár nechce neľavačkou, takmer poslal loptu pod brvno. Tam mu to ale gólovo padalo viac, 12 gólov v tom uplynulom ročníku. Tvrdý zákrok od Kriváka, dokonca až príliš tam bol vysoko ten lakeť, aj preto prvá žltá karta, ktorá prichádza do domáceho tábora. Diviš museli zostro do toho súboja, hlavne veľmi rýchlo proti Pokrošovi. Ďalší tvrdý zákrok, no a pozrime sa na to. Ďalší lakeť, druhá žltá karta a významný zásah do zápasu. Opäť je to Jan Krivák versus Patrik Voleský. Práve ten si svojimi aktívnymi náskokmi vo vzduchu vypýtal tie fauly od Kriváka. Nebezpečný center Gambajár, tam naskakoval cez Magdu, ale míňa. Na ľavo hrá naďalej Bokroš, ktorý aj teraz centruje pred branou, je práve Magda, ale pripravený trefil. Gambajár vyhral hlavičkový súboj, hlavičkoval za seba, kde bol ale pripravený Rudzan. Špirka ešte získal tú loptu. Na krídle je viac priestoru, za obranou našľapnutý Nandor Tamáš a je z toho gól! 0-1, striedajúci hrdina aj s gólovým saltom v košickej futbalovej aréne. Nándor Tamáš, schovaný na pravom kraji, unikol obrane a stihol obhodiť aj Dávida Šípoša. Istá si to opäť kto iný ako Lukáš Fabiš. Šípoš sa snaží robiť priestor medzi bránicimi hráčmi KFC, ale vyrovnanie už nepríde. Bohužiaľ, veľká individuálna chyba, si myslím, hráč skúsený, žltá karta, za 2 minúty dostane druhú žltú kartu. A napriek tomu musím povedať, že druhý polčas, takisto sme mali dostatok šance, aj keď neúplne gólových, ale dneska nie ani nájsť strelca tej 16. Podľa mňa to nebolo obidve fauly na žlté karty, jeden možno áno, keby to tak zobral, ale nebudem sa ani k tomu vyjadrovať, lebo zbytočne, potom by som mal z toho len problémy a aj tak sme mali šance na to, že by sme mohli vyhrať a dostali sme zase blbý gól. Vykartoval sa na mne, což tam trošku ulehčilo práci, ale aj tak to bol ťažký zápas a vlastne v našej skoro jediný šanci sme dali gól, takže v tomhle určite máme spokojnosť a máme konečne 3 body. Druhý polčas po prestriedaní si myslím, že boli sme o niečo rýchlejší, dynamickejší, dali sme gól, prvýkrát vedieme a ja som mal niekedy pocit, že moji hráči sa boja, že ten zápas môžeme vyhrať a nakoniec sme šťastní, že ten zápas sme takto zvládli a vyhrali sme a získali sme historické prvé 3 body pre Komárno. Košice doma neskorovali, ale asi najpodstatnejším momentom bolo vylúčenie Kriváka.
No, bez pochyby vždy to vstúpi do toho zápasu, respektíve ako keby aj to družstvo, ktoré je na koni, tak zrazu má trošku iné úlohy a musí sa tomu prispôsobiť. Tentokrát to spôsobilo to, že Komárno potom malo naviac. Videli sme tie zábery, sme potom počuli reakciu vylúčeného hráča. Pre mňa tá druhá žltá veľmi prísna. Áno, ja som si to viackrát pozeral vlastne z opakovaných záberov a skôr to vlastne k tomu, ako keby išiel tam do toho trošku ostrejšie, ale za mňa možno aj hlavný rozhodca mohol ešte upozorniť, že ešte raz a jednoducho už sa s tebou nebudem nejak babrať. Je to škoda, lebo naozaj významne vlastne sa ovplyvnil ten zápas. Naozaj, keď som povedal, že možno rozhodujúci momentom vždy je rozhodujúci ten gól, v tomto prípade gól Komárna. A my práve pri tomto zápase zostávame, pretože vďaka jednogólovej výhre, ktorá znamenala 3 body pre Komárno. Je to historický moment pre celý klub, pretože to je prvá výhra v našej najvyššej futbalovej súťaži a pre nás je to moment aktuálneho kola. Ja som povedal po zápase, že mali by sme domáce zápasy hrávať v Košiciach, lebo odkedy ja som trénal Komárna, to sme ešte neprehrali. Takže určite, ale samozrejme, ako aj predošlý zápas, ako aj dneska sme mali aj to športové šťastie, ktorý sa nám dneska priklonilo a preto sme veľmi radi, že odtiaľ to odnášame 3 body. Určite si to veľmi vážime, lebo bol to ťažký zápas a 2 týždne sme hrali, potom 2 týždne pauza a nebol to asi veľmi pekný zápas, ale so šťastným koncom pre nás. Hodne sme sa pripravovali a sme rádi za 3 body a teďka to potvrdí doma s Michalovcema. Gratulácia od nás zo štúdia do Komárna. Tak neviem, či je to relatívne krátka alebo dlhá doba, akú teda potrebovali Komárno na víťazstvo v Nike Lige. Tak najmä vieme, že ten program v tých úvodných kolách mali naozaj náročný, respektíve tí súperi boli vlastne tí najťažší. Tak si myslím, že prišlo to práve včas, predsa len ten jeden gól. Možno, že práve z Košíc ani možno, že neočakávali. Je to trochu klamlivé, naozaj do 5. kola čakali, ale oni odohrali iba 3 zápasy a tie prvé 2 v prvom a druhom kole v veľmi náročný. Supermi a počuli sme to v závere v tých reakcií. Najdôležitejšie teraz pre Komárno bude, ako povedali, doma, alebo je to tam v Zlatých Moravciach, to víťazstvo potvrdiť? Vždy, ako náhle si donesiete body zvonku, tak treba ich potvrdiť doma, i keď samozrejme teraz je to trošku špecifické, ale tréner Radvaní presne vie, o čom hovorí. Jednoducho treba teraz jednoducho sa koncentrovať na ten domáci zápas a potvrdiť minimálne jedným bodom. Uvidíme, aj to ukazuje a bude svedčiť o tom, aké teda Komárno v tej lige kvalitu má. Poďme na ďalší zápas. Pokračujeme v Skalici. Kombinácia s Milanom Korinom, po ktorej sa Daniel uvoľnil. Zase kávačka mu síce vyšla. Ešte pokračuje v akcii Kratochvíľ. Loptu dokázal podržať, bude však potrebovať aj presnú rozohrávku. Zeľkovič, Ďuriš. A Zango je v pokutovom území a zatiaľ najväčšia šanca zápasu na začiatku 45. minúty. Taktiež Resovír Žešov. Pozor teraz, Dávi Alves je vo veľkej šanci. Dočkali sme sa predsa len aj zo strany Skalice. Holík na pravej strane má priestor a môže posielať center. Neurobil tak, nakoniec center ľavačkou. Paurová hlavička iba do žrde. Konečne Trnavčania trochu zrýchlili svoju hru a okamžite z toho bola šanca. Teraz ešte Azango. Azango padá v pokutovom území. Paur, Ďuriš, Erik Daniel a je z toho nakoniec gól, ale offside. Zmaril trnavské oslavy. Stále pokračuje séria bílych andelov bez gólu. Celú situáciu samozrejme ešte preskúma VAR. To boli 3 cm. Neuveriteľné, gól nakoniec po 5 minútach predsa len platí. Azango si to navádza, Jakub Paur. Nakoniec našiel Ďuriša, ešte Danielova dorážka, 2-0 pre Spartak Trnava a opäť je to Erik Daniel. Opäť sa potvrdzujú moje slová, že ak to Trnava zrýchli v ofenzíve, tak Skalica už má problém. Do voľného priestoru, kde beží Jan Vlasko. Dokázal aj odcentrovať Leginusová hlavička. Skalica dramatizuje duel v druhej nadstavenej minúte. Premiérový gól Lukasa Leginusa v najvyššej súťaži. A Peter Ziemba ukončil zápas medzi Skalicou a Trnavou s výsledkom 1-2. Tak samozrejme, u nás prevláda sklamanie.
škoda tých situácií. Tam boli dve situácie, tie gólové Trnavy, kedy sa nám tak ľahko dostali stredom ihriska. Samozrejme potom už je to o takej tej zodpovednosti alebo naberaní tých hráčov v tom pokutovom území. Ale berieme a škoda, že ten gól prišiel až strašne neskoro. Takže tam už sme nevedeli nejakým spôsobom zareagovať na ten daný stav a myslím si, že ten výsledok je asi spravodlivý. Tak toto bol veľmi náročný pre nás zápas v Skalici. Sice Skalica tiež nemá dobré výsledky, ale tu sa vždy ťažko hrá a my sme radi, že sme to zlomili. Vedeli sme, že to je o tom jednom góle, čo sa nám podarilo a potom sme to dali na 2-0 a už sme mali taký klub, takže spokojnosť. Ja ani neviem, či sa skúmalo mňa alebo Aziho. Potom som počul, že ja, ale ja som si myslel, že určite som ja nebol v offside, ale takže som nebol, takže dobre. Nebol. Pavel Majerník údajne teda od vedenia svojho klubu mal ultimátum, že musí získať v domácich zápasoch 6 bodov, už je jasné, že to nezvládnu. Je teda ohrozený podľa teba, alebo nie? Tak zrejme asi je ohrozený, keď mne to príde, že z pohľadu Skalice, nechcem nikoho uraziť, ale aby dávali vlastne po úvodných kolách ultimátum. Myslím, že tréner Majerník dokázal aj v minulosti, že je kvalitný, je správnym mužom na správnom mieste a myslím, že by mal mať práve že väčšiu dôveru, lebo dokázal vlastne aj v minulej sezóne s kádrom, ktorý podľa mňa nedosahuje úplne parametre vlastne družstiev, ktoré sú vlastne napríklad z tej hornej šestky. Tak si myslím, že dávať ultimátum naozaj po úvodných zápasoch je trošku, alebo nie je na mieste. Uvidíme, či je tá teda informácia pravdivá. Poďme k Trnave, ktorá teda potrebovala vyhrať, prvýkrát skorovala v aktuálnej sezóne Nike Ligy. Nechcem povedať, že v správnom čase, ale asi v tom najdôležitejšom momente. Už teda Spartak bez Filipa Bajnoviča, ktorý teda prestúpil do Ofikreta a definitívne posledný zápas pre Sebastiana Košu, veľké oslabenie pre Spartak? Áno, tak je to stálica aj samozrejme, že v tomto mladom veku 20-ročný chlapec, ktorý vlastne má už toľko zápasov odohraných, aj ťažkých v európskych zápasov, takisto na svojom konte. Ja som očakával, že ten jednoducho prestup asi už musí byť na spadnutie a nakoniec to teraz prišlo. Keď sme videli tú jeho bilanciu naozaj 20 rokov a on teda je aktuálne rekorderom Trnavy, lebo je najmladším strelcom, myslím, že pána Adam to teda prekonal. Veľké oslabenie, ktoré asi je z hľadiska aktuálneho kádra nahraditeľné, keď hovoríme o stoperoch, ktorých má Mišo Gašparek k dispozícii. Tak áno, sú tam samozrejme že skúsení borci, ale zase myslím, že tá šírka kádru Spartaka nie je až taká veľká a v prípade, že vlastne príde k nejakým kartovým trestom alebo k zraneniam, čo v Spartaku vlastne teraz najmä v úvode sezóny sme boli toho svedkami, tak môžu mať problémy. Uvidíme, ukáže sa to samozrejme, ako Sebastian Koša bude Trnave chýbať v tých najbližších zápasoch. No a práve s týmto hráčom sme urobili vlastne posledné interview v Spartaku Trnava. Tak už to netreba zapierať, ale áno, kluby sa dohodli a ja som sa dohodol a toto bol môj posledný zápas v Trnave. Myslím si, že to bude veľmi dobrý medzikrok, tá liga je na vysokej úrovni a ten tým má tie najvyššie ambície, čiže myslím si, že ten potenciál tam je veľmi vysoký a samozrejme ten cieľ je prebojovať sa do základnej zostavy a hrať čo najviac zápasov a ten cieľ bude tá prvá Španielska. Všetci mu to prajeme, si myslím, že už sa dostal do takého štádia, že potreboval zmenu, nechceli sme mu v tom klub ani nikto brániť. Ja verím, že to bude dobré pôsobisko, myslím si, že ide do mužstva takého, kde môže hrávať, chce ho tam tréner, to je strašne dôležité pre mladého hráča a ja verím, že teda ešte kariéry sa posunie ešte ďalej. Ja som sa tu od začiatku cítil ako doma, takže to je ten pocit, ktorý nikdy nezabudnem a vždy budem hrdý na to, že som mal na sebe červeno-čierny dres. Druholigový Real Zaragoza, údajne teda viac ako 1 milión eur prestupová suma. Možno nie taký najväčší prestup z Nike Ligy, ale podľa toho, čo sme počuli, mohol by byť veľmi rozumný. Áno, to nie sú také tie veľké prestupy do nejakého veľkého klubu, ale je to presne možno ten správny medzikrok práve v tej jeho kariére a myslím, že je to vhodné a ja pevne verím, že sa presadí. To, čo povedal, veľmi teda jasné. A to je základ pri každom prestupe, dostať sa do základnej zostavy a potom sa dá posunúť ďalej. Tak, samozrejme, že treba mať tie ciele možno také realistické a také aj z krátkodobého hľadiska základná zostava. Čo najviac minút dohrať a potom si vás samozrejme všimnú a ak pomôžete družstvu, tak samozrejme, že bolo by to krásne, keby postupili aj do séria. Sebovi, držíme palce. Poďme na ďalší zápas, ktorým je súboj Žilina Trenčín. Miroslav Káčer pravačkou bude točiť loptu smerom do pokutového územia. Opäť tam bližšiu, že zakončená Kaprálikom. 1000% šanca navrátilca z hosťovania v Górniku Zabrze.
Rakúšania teraz v defenzíve. Snaď prvýkrát v dnešnom zápase. Účeku s výborným dotykom a napokon ide Trenčín do vedenia. Chinonzo Emeka, prvá strela na bránu. Prvýkrát vlastne Trenčín sa dostal do nejakého takého postupného útoku. A Žilina si dáva ešte aj k tomu vlastný gól. Arturovi Gajdošovi zostala lopta pod nohou. Navyše pri tej gestikulácii, respektíve rozhonaní sa rukami trafil Adriana Kapralika do tváre. Červená karta pre Artura Gajdoša. Žilinčania pôsobili, ako by boli na ihrisku o jedného viacej. Teraz reálne o jedného viacej sú a Trenčín to bude mať ťažké a je vyrovnané. Strela spoza pokutového územia tečovaná do protipohybu Andriu Katiča. Tú strelu, tú prvotnú strelu určite postrážil, ale opäť veľmi dobrý prvý dotyk. A hneď strela. Žilina chce zvýťaziť proti Trenčínu. Spätná prihrávka Barion, zakončenie Káčera, ktorý dáva gól v 60. minúte. Kde si vlastne Bari mohol vybrať? Opäť po spätnej prihrávke, nezachytený vlastne hráč. V tomto prípade Káčera. Môže ísť na to, rýchla rozhorávka, Jan Minári gól! Presne si to privolal, Jano Minárik bol najlepšie postavený na to. Výborne zahrané. Máme tu útočný výpad, Denis Aliagič. Do tandému mu beží Adrian Kaprálik, Aliagič to skúsil sám a skúsil to gólovo! 4-1! 82. minúte a premiérový zásah českého mládežníckeho reprezentanta. Na strelu práve pre Aliagiča a tento trafil knižnou strelou veľmi, veľmi dobre. Sme veľmi spokojní a hlavne s predvedenou hrou, lebo sme učinili vlastne ten zápas v Trnave a myslím, že od prvej minúty bolo zrejme, že si ideme pre 3 body a tí chalani fakt na tom ihrisku veľmi disciplinovaní, agresívni, represing, ale sme boli na polke supera, dali sme si vlastne všetky góly v tom zápase sami, ale super aj tá mentalita, že sme dokázali otočiť ten nepriaznivý stav. It's difficult to give any summary reasonable. Ťažko hodnotiť. First I congratulate Žilina on victory. V prvom rade by som chcel pogratulovať Žiline k víťazstvu. About anything else doesn't make sense. A neviem, či má význam rozprávať o niečom inom. Nemám komentár. Videli ste, čo sa dialo pred obrazovkami a kamerami. No my sme ten zápas videli a vieme, o čom hovoril tréner Stolica, teda o dvoch sporných momentoch a rozhodnutiach rozhodcu Valenta. A ja asi chápem trénera, aké teda emócie prežíval. Prečo? Pozrieme sa samozrejme na tie momenty, ale, na tvoj názor. Toto, ako tuto vidíme, že Gajdoš, ja tiež ako ofenzívny hráč, každý jeden hráč si jednoducho dával ako keby za seba ruku. Samozrejme, že bolo to trošku nešťastné, ale už aj s prihľadnutím na tom, že presne, že Artur Gajdoš mal vlastne jednu žltú kartu. A tuto aj vidíme, ja neviem, nebol to taký dramatický alebo nejaký zákerný, intenzívny zákrok a toto by sa malo zohľadňovať podľa mňa. Toto bol presne aj ten druhý moment, o ktorom si vravel, mala domov. Tuto vidíme, že jednoducho nakopnutá lopta, pristavená lopta, ale nebola to podľa mňa, za mňa to nebola úplne úmyselná mala domov, za ktorú by mal nasledovať nepriamy voľný kop. No, podľa teba teda nie úplne úmyselná, podľa mňa vôbec nemal Stojsalevič ten zámer hrať s brankárom, tá lopta ho trafila v tej pozícii, teda nastavil nohu, čo je úplne prirodzené. Aj keď teda, aby sme boli objektívni, Žilina bola jednoznačne lepším týmom v tom zápase. To bez pochyby. Ako, naozaj nechceme znevažovať vlastne kvalitu Žiliny, lebo podľa mňa im to svedčí doma na konečne živej tráve. Podľa mňa hrajú naozaj fantastický futbal. Samozrejme, že trošku im to pomohlo. Aj táto zaujímavá štandardná situácia. Malokedy to trénujete. A vlastne myslím, že Káčer s Jabočekom to zahrali fantasticky. Naozaj, netrénuje sa to často a keď nikdy, sa to podarí takto zrealizovať, tak to vyzerá naozaj veľmi dobre. Zostajeme ešte pri tomto zápase, lebo nie celkom typická, ale podľa mňa veľmi zaujímavá aktivita vyšla z trenčianskeho klubu, pretože vo štvrtok výročie Slovenského národného povstania a teda s takýmito páskami hrali týmy ten zápas. Zaujímavá aktivita. Áno, je to pekné. Samozrejme, že históriu si treba ctiť a treba sa k nej vracať a priznávať sa. A je to fajn, že vlastne každý jeden, alebo tieto družstva si vlastne uctili práve 80. výročie SMP. A my sme sa práve na túto aktivitu trenčianskeho klubu pýtali predstaviteľov oboch
zúčastnených tímov. AS Trenčín má už trošku vo svojom DNA, že sa snaží byť tak spoločensky zodpovedný aj v iných témach, nielen tých športových. A preto si radi pripomíname aj rôzne dôležité udalosti, či už našej histórie, alebo snažíme sa byť súčasťou komunity. Veľmi radi sme sa pripojili k iniciatíve AS Trenčín, ktorý v podstate nás vyzval s takýmito páskami nastúpiť. My sme nemohli nesúhlasiť a sme veľmi radi a podporíme túto akciu a podľa nás veľmi dôležitý milník slovenskej histórie. Chválime aj zo štúdia túto iniciatívu. Veľmi zaujímavé, uvidíme, či sa to bude opakovať aj v ďalšom období. Poďme mi ale opäť k futbalu a pokračujeme zápasom Banská Bystrica Slovan. Kašiak, ktorého som pred malou chvíľočkou pochválil, vysúva Rimarenka, ten proti Trnovskému v samostatnom nájazde zlyhal. Jesse Mecoko chystá si to na lavačku, že v pokutovom území zblokovaný pokus aj napriek tomu. Zazvonila bránková konštrukcia za Ivanom Rehákom. Jazdovcov v Banskej Bystrici je ešte aktivita Marčelio. Znovu Mecoko, biliardová akcia, Tolič neotvára skóre v dnešnom zápase. Stafič už ošetrený, pri postranné čiare pripravený na návrat do hry. Píšo jeho spätná prírávka, Poncová Hlinka neotvára skóre dnešného zápasu. Celok z hlavného mesta Slovenska už avizoval, že toto stretnutie je vypredané. Mecoko, ktorému sa podarilo prekovať Reháka. On je 12. asi sa dopočul, že ide dole, tak dal gól, keď to odľahčím, ale samozrejme snažil sa celý zápas. Do týchto chvíľ vidíme Tolič, Barsegian, stredajúci hráči, fantastická finálna prihrávka. Aj ten nábeh toho Mecoka by som pochválil, pretože počkal si a do správnej diery teraz behol. Tá lopta išla od neho. Fantasticky zakončil do protipohybu brankára. Tuto to teraz uvidíme. Tá Barsegianová prudká prihrávka. Fantastický timing. Slovana na čele s Tigranom Barsegianom, ktorý prebral kapitánsku pásku po tom, čo z ihriska odišiel Guram Kašia. Tolič teraz povyzvrtal Wilbebera. Stále Marko Tolič nabíja Marčeli mu ešte. Tigran Barsegian a jeho ľavačka. Slovanisti vedú 2-0 v 74. minúte. Teraz, čo urobil Tolič v tej predfinálnej fáze a že sa dostal loptáž Barsegianovi a tento mal akurát na tú lavačku svoju veľmi silnú. Tam som nepochyboval o tom, iba sa snažil trafiť tú bránu, neprestreliť, ale Tolič predtým aj táto finálka. Čiže keď prvý polčas mal Slovan problém v tej finalizácii, tá kvalita prišla v druhom polčase a to je tá veľkosť a šírka kádra Slovana, že poslal takýchto hráčov a zlomili ten zápas na stranu Slovan. Mali sme tam svoje príležitosti, samozrejme, mali aj Slovan, mali ich viac ako my. Kto vie, ako by sa ten zápas vyvíjal, keby sme dali prvý gól my. Možno by to bolo iné a myslím si, že tie šance boli dosť veľké. Takže len na to sa nehrá. Proste, keď hráte so Slovanom, tak z troch, štyroch situácií dobrých, ktoré máte, musíte využiť. Ak ich nevyužijete, tak úspešní nebudete. Chceme v líge vyhrávať, udržať túto líderskú pozíciu. Som spokojný s prístupom, s výsledkom a samozrejme s tým, že sa nikto nezranil. Verím, že Robo má tu novú poriadku, takže odchádzame spokojní. Myslím si, že sme dneska podali dosť viac než vyrovnaný výkon. Škoda, nedali sme prvý gól, keď sme na to mali šance a proste Slovan to vie potrestať hneď tej prvej a opäť raz ukázal, že majú tak široký káder a že sú na Slovensku najsilnejší, takže im gratulujem. Bratislavský Slovan opäť zvládol úlohu favorita podľa toho, čo sme videli. Druhý polčas Tolič opäť sa zabával na ihrisku. Áno, ako radosť je na ňo pozerať. Niekedy to hraničí naozaj že s takým až takým lakovážnym štýlom, ale je úplne uvoľnený, keď je s loptou pri nohe a radosť pozerať. Najmä aj keď Slovan naozaj že prestrieda a keď príde tá enormná sila alebo ešte respektíve ešte silnejší hráči než tí, ktorí hrajú v základnej zostave, tak je to fantázia. Je to ľahké, ale zvládajú to. Keď teda sa rozprávame o jednotlivcoch, tak my sme sa zamerali na iného hráča bratislavského Slovana a to je nová posila do ofenzívy. Vedel som, že hra prvý zápas dlho, praktiku nemal veľkú, v Plzni hral dvakrát po 35-40 minút, čiže z tohto pohľadu, ale výborný výkon. Dneska ukázal, že vie hrať fotbal, fyzicky ho musíme ešte dobiť a pripraviť na ten vrcholový futbal, pretože tie skoky sú veľké u ňo, ale je to dobrý futbalista, rýchly, ovláda lobdu, číta hru a že dal gol v poslednej akcie, som bol veľmi rád, ale už tam išiel strelo a viac menej som ho šetril, pretože je ten potenciálny náhradník, ktorý môže rozhodovať tieto zápasy. Zápase sa cítim skvelo, som nadšený. Bola to moja prvá hra, cítil som, že ten zápas je veľmi náročný. Veľmi ma teší gol, ktorý som dal.
the team for win this game this night. Yeah. Samozrejme teší ma aj víťazstvo pre celé mužstvo. Ide si Mesoko, teda nová posila Bratislavského Slovana. Prvý zápas v lige, odohral 68 minút. Podľa tých údajov, čo my máme k dispozícii, nabehal viac ako 9 kilometrov. No zaujímavý typ futbalistu iný ako David Strelec. Mohlo by to byť z hľadiska Slovana opäť vydarené? Chcem povedať, že teda na transferovom obdobie, že získal dobrú posilu smerom dopredu? Áno, tak všetci asi vedeli, že Slovan tlačí najmä možno Peta na práve tej pozícii číslo 9, čiže ten vlastne stredný útočník, a je to alternatíva za Davida Strelca. Lebo je typologicky, je to úplne iný hráč, má veľmi dobre také tie hlbkové nábehy práve za obranu. Prakticky s ktorým takým tým fantastickým nábehom sa dokázal presadiť práve z tej poslednej akcie. Samozrejme ešte je skoro, pretože naozaj nastúpil v tej poharovej Európe, ale Nike League je teda iba na úvodný zápas. Ale vysoký hráč, ktorý možno teda nevyzerá, že by chrbtou bráne toho najsilnejšie, a v tomto je rozdiel od Davida Strelca, aj tá jeho postava teda úplne niečo iné. Áno, ale to je práve to možno, že tá varianta, ktorú tréner Weiss teraz má. Že ako náhle viete, že jednak bude platiť na obrancov práve nejaký rýchlonohý útočník, ktorý nie je silný vlastne chrbtom k bráne, alebo v tých osobných súbojoch, ale on aj teraz sme videli, že dokáže si vybrať správne miesto práve medzi jednotlivými hráčmi alebo formáciami. Takže je to super, že môže byť viacej variabilnejší. Tú úlohu splnil teda víťazný gol. A aký teda je to futbalista, sa dozvieme určite v tých najbližších zápasoch, lebo podľa toho, teda aký ten Slovan program bude mať program, tak tých šancí bude dostávať. Áno, to určite. Bez pochyby. Uvidíme, som na ňom naozaj ja veľmi zvedavý. Poďme mi ďalej a pokračujeme vlastne záverečným zápasom v Ružomberku. V tandeme mu ide Matúš Marcín, Arevalo posúva na Marcína, Marcín naťapája a toto je gól, ktorý zaznamenáva Adekunle Issa a Michalovce idú v Ružomberku do vedenia. Po centroch, ktoré prichádzajú zo strána, sa domáci presadiť nevedia. Dankov pokúza, ťapaj vyrazí loptu pred seba, pohotová reakcia Adekunle Issa. Michalovce vyhrávajú 2-0. Kule nebol ďaleko od toho, aby ten hat-trick dokonal. Lavrinčík, Krien v dobrej pozícii, aj hladí, Krien pokračuje a opäť obetavý skos Taradudu, ktorý hrá výborne. Zubajru už vnútri 16-ky, stále Zubajru, Kiziridi za ťapaj, mal problémy s jeho strelou. Nádherne to spravil Lavrinčík, ktorý otvára priestor Domonkošovi. Domonkoš už hrá 1-1, už je zdvojený. Napokon vyslal strelu, ktorá letela ponad Lukáčovú bránu. Vysoká lopta, Chrien sa do nej oprel a je to gól! Martin Chrien striela gól, ktorý ešte vykresáva iskierku nádeje. Lavrinčík mu loptu vracia, Domonkoš posúva na Chriena, Chrien. Pýtajú si tam domáci ruku v 16-ke. A z tohto pohľadu tá ruka bola ďaleko od tela. Ale je to pokutový kop. Boďa premieňa pokutový kop a Ružomberok vyrovnáva na 2-2. Arevalo má proti sebe protivníka. Arevalo využil pošpiknutie Gabriela. Arevalová strela do stredu. Ťapaj si s ňou poradil. V Ružomberku napokon delba bodov. Je to škoda, nemôžeme si doma nechať už takýto zápas, prehrávať 2-0 a chvála Bohu sa nám podarilo aspoň vyrovnať aj. Keď si myslím, že ku koncu sme mali tlak na to dať aj ten tretí gól, škoda, nepodarilo sa to, nedá sa nič robiť, je to remíza. Strašne moc nepřesností a nekvalitných řešení a myslím, že z toho zápasu se dalo vytěžit víc. Bohužel to k tomu fotbalu patří a i takové zápasy v tom programu prostě jsou a škoda za nás, za mě. Mi mám mrzí fakt, že tento zápas sa nedotiahol na 3 body, lebo v Ružomberku sa nehrá ľahko. Majú momentálne aj dobrú fazónu v Európe, takže určite to mrzí. Ten VAR, to posudzovanie rúk, neviem ako to mám nazvať. Lebo niekedy je ruka, niekedy nie je ruka, ja sám neviem. A kto to má byť ruka, čo bolo teraz ruka, tak čo malo byť pred týždňom, čo u nás mal Dunajsko-Stredský na čistú ruku. Ja nechápem to. Mám taký pocit, že sa to uberá zlým smerom.
Tréner Michalovec veľmi sklamaný a ja ho aj chápem, pretože v tých predchádzajúcich dvoch rozhodnutiach opäť na to im doplatili teraz zás a predtým to tak ešte úsmevne hovoril, že hádam sa to otočí v náš prospech, no práve naopak. Tak to musí si ešte počkať, ale vieme z dlhodobého hľadiska samozrejme, že málo kedy to vyjde naozaj, že v kvázi iba proti vám, ale to nie je proti, proste je to rozhodnutie kompetentných rozhodcov, ktorí sú v tom vozidle, majú na to čas, priestor a je možno teraz v porovnaní, že to nevyhodnocuje ako keby jeden človek. Čiže samozrejme, že každý má ten trošku ten subjektívny pohľad na to, na tú situáciu a možno, že tam sa možno také mikro rozdiely vyskytnú. Ale je to tak, ako to je. Čo by som chválil, bolo to, že v nastavenom čase, aj keď teda sme počuli oba tými nespokojné, ale išli za víťazstvom. Naozaj ešte od tej 90. myslím, že 7 minút bolo nastaveného času. Tam boli 3-4 šance, keď to zrátame na tých stranách. No poďme si ukázať úplne záverečnú minútu, kedy teda mohli rozhodnúť ešte predsa len Michalovce o svojom víťazstve. A teda ja to chválim, že išli za golom, ale tréner Šoltis asi pri rozbore tejto situácie myslím, že Arevala určite nepochváli. To nie, ale Arevalo, o ňom vieme, že to je žralok, to je útočník. Jednoducho tam už je vlastne ako keby si na strede brány, na hranici pokutového územia. Chceš to zobrať na seba, zase by bol hrdina, že keby to dobre vyriešil. Bohužiaľ, trafil presne bránkára, alebo ten priestor, kde stál. Ale predtým, takisto aj Ružomberok naozaj chcel, išiel za víťazstvom. Boli tam veľké šance a to sa mi páčilo, že prakticky najzaujímavejší zápas bol v tých záverečných minútach. Čiže za mňa takto by mal vyzerať záver každého zápasu. Naozaj bolo to až šialené, by som povedal. Keď hovoríme o Ružomberku, tak poďme si ukázať, čo má tento klub pred sebou a to je zápas v európskych pohároch spojený aj s tým, že Slovan takisto bojuje o Champions League. Keď hovoríme o Ružomberku, tak o Conference League. Z hľadiska teda výsledku je na tom lepšie Slovan. Z hľadiska toho teda, čo majú tie týmy pred sebou, neviem, či je to označenie, že lepšie alebo ľahšie to bude mať Slovan. To nie, samozrejme, že nemôžeme vôbec nazvať ani jeden zápas v európskych pohároch, že by bol ľahký. Takže samozrejme, že môžeme im iba držať palce, pretože sú to náročné zápasy. Ja reprezentujem slovenský futbal, jedno aj druhé družstvo, takže pevne im držme palce a dúfame, že to skončí čo najlepšie v náš prospech. Ja by sme teda postup obi dvoch tímov, ale pripomínam zápas Slovan-Midtjylland o 21. hodine na Vojo. Poďme ale späť k Nike Lige, teda uzavrieme si aktuálne kolo aj z hľadiska štatistík. Ukážeme si zostavu kola, teda to je to, čím začíname. Aj s dvoma slovanistami Meceko, rozprávali sme o ňom. Barsegian, ktorý hral teda iba polčas, keď hovoríme o tých ofenzívnych hráčoch vzadu, Kašia Trnovský. To strieľanie brankárov úplne bez problémov v Slovane. Áno, majú to rozdelené. Myslím, že každý z tých brankárov je stotožnený s tou svojou rolou, aj s tou minutážou. Keď hovorím o slovanistoch, tak zostaneme pri tejto téme, pretože Barsegian strelil gól, dotiahol sa na Žana Medveda a to je ďalšia vec, ktorá môže teda uspokojovať trénera Weissa, že tí hráči, aj keď sú striedajúci, majú dobrú formu a sú produktívni, ako v tomto prípade Tigran. Áno, Tigran je úžasný hráč, dokazuje to každou minútou, takouto pohodou, prehľadom a vlastne aj v tomto zápase vlastne mal 1+1, lebo ešte vlastne na ten ďalší gol prihrával. Poďme od individuálnych štatistik k tomu, ako to vyzerá v tabulke, ktorá je teda veľmi rozbitá, naozaj je to tak, po tých úvodných 5 kolách, keď to dobre, ja tam iba 4 týmy odohrali kompletný program. Čiže naozaj všetko sa to až v priebehu septembra, dokonca až v oktobra uloží, tak ako to naozaj bude vyzerať. Aktuálne platí Zemplín a Skalica, stále dva týmy bez víťazstva. Keď hovorím o tom, že to je rozbité, tak aj ten program 6. kola nie je úplne kompletný. Zápas Trenčín, Dunajská Streda sa hrať nebude, ale zaujímavé súboje pred nami. Áno, samozrejme, že je to také, aj tá tabuľka vyzerá tak rozbitú, ale je to úplne bežná prax vlastne v tých ligách, ktorí sú účastníci vlastne európskych súťaží, takže je to úplne fajn a vidím asi možno najväčší ťahák Slovan proti Žiline. Ja len pripomeniem, teda v dvoch dňoch rozdelená liga, v sobotu 3 zápasy, v nedeľu 2, na stanici daj to Podbrezová, Banská Bystrica a Vojo, zápas týždňa Spartak Trnava, Ružomberok. Poďme na súboj expertov. No a tradične si najprv vyhodnotíme ten predchádzajúci týždeň, v ktorom teda Juraj Piroška ovládol súboj expertov a chýba mu teda iba jeden správny typ. Škoda, stále platí, že nikto teda z Fondu na podporu športu neukrojil tú sumu, ale musím ho pochváliť, lebo naozaj uhádol dobre zápasy so zaujímavými kurzami.
Áno, tak je to naozaj je to náročné uhadnúť všetky zápasy toho daného kola. A Ďuri naozaj iba trošku chýbalo. Ja pevne verím, že už to padne. Real by som to samozrejme a tebe teda, pretože ty si ten typer, ktorý typoval to najbližšie kolo. Poďme si teda ukázať, aké je to tvoje porovnanie so Stanom Cintavým. A v podstate ste sa nezhodli až teda na Trnavu v žiadnom zápase. A teda mňa najviac asi teda Michalovce prekvapili, že teda veríš hosťom. Tak ja som ich videl napríklad Michalovce aj v tomto zápase. Ja myslím, že majú dostatok kvality na to, aby aj potvrdili ten bod z Ružomberka, pretože tam sa vlastne naozaj ťažko bojuje. A ešte to opravím, pretože aj Žilinu si dal dvojku, dokonca ani stále neverí Slovanu, tak vy si myslíte, že Slovanisti postupia v Champions League? Si to úplne uhádol. Ja pevne verím, že Slovanisti budú oslovovať a pevne verím, že keď to poviem tak o trošku nadnesenie, že ten zápas so Žilinou sa bude dnes v takom oslavnom duchu. No vidíme, samozrejme Slovanu by sme to prijali. Pre dnešok ti ďakujem, že si tu bol. Ďakujem za pozvanie. My sme definitívne na konci, čo sa týka nášho magazínu, ale celého programu Nike Ligy, tak ten bude samozrejme jasný aj v tom budúcom týždňovom programe. Ale nezabudnite, ako som avizoval, už v stredu veľký zápas Slovan Midtjylland na platforme. Dnes vám prajem dobrú noc.